Sú sami blázni, ale je to pekné. Zlatko, krásne meno. Zelpo Arena a Sima nám tu hrá. Je to krása. Čaute, ja som Rišo Ludha, sme na štadióne v Podbrzovej a trošku vám to tu ukážem. Toto je náš fyzioterapeut a naša miestnosť, kde chodíme oddychovať a hlavne sa zbližovať, kecať. Môžeme ísť ďalej. Tuto sú hostia, to nie je naša šatňa, ale ukážem vám ju. Tu väčšinou trávia čas mladší hráči alebo noví, čo prídu na skúšku. No a toto je náš domov, druhý. A tu sú sami blázni. Teraz to tu vyzerá klasicky potréningovo. Vzadu trošku menší smrad. Tu je vyrivka, sprcha, kade. A Sima nám tu hrá. Tu máme všetky veci, naša prezlekáreň, tu dostávame veci nové, všetko z prania, ide všetko sem. Tuto je, neviem koho to bol nápad, ale je to pekné. Tu je tá ekonomická strana hore, to je naša pani ekonomka. Tu všetci makajú o 100-300, kvôli nám samozrejme. Tu sú samé legendy, fotky staré, je to tu pekne spravené. Miestnosť prvej pomoci. Tu všetci chlapci na sebe makajú, či mladí alebo starí. Patrik Beňuš. Dobrý deň. A tu je náš nový golman. Druhé meno Scottie Pippen. 202 cm. Poďme ďalej. Túto miestnosť mám veľmi rád. Posilovňa, ale tu sa robia teraz mediálne povinnosti. Takže tak, na druhej strane. Aj druhými dverami. Tu, hej, tu nemôžem ísť, hej? Čo? Jasné. Toto je náš vedúci, Zlatko. Krásne meno. Kvôli nám spraví prvé, posledné. Klobúk dole. Všetko. Jemu obedy, hráčov, celý náš tým, takže je to naša taká pravá ruka. Môžeme sa na neho obrátiť v každej jednej veci. Je to veľký frajer. Pre chlapcov všetko. Tak ideme do nášho chrámu, kde sa dejú veci. Je to krásne prostredie, to je náš stánok. Volá sa to Zelpo Arena. A má to kapacitu, fúha, presne ani neviem, ale do 5000 maximálne. 4,5, aspoň sa mi zdá. Menili nový trávnik akurát, takže krása rastie. A sa tešíme, že na tom novom trávniku budeme hrať ďalšie zápasy, takže tak. Je to krása. Je to veľmi dobré, keď to je zaplnené, tak to je krása. Tie hory tomu dávajú také kúzlo zaujímavé. Veľmi rád tu hrám, veľmi rád. Tak tu je tá naša podbrzovská smotanka, všetci majitelia, aj samozrejme tam nemôže chýbať pán Soták s klobukom, čo nás sleduje celý zápas a fandí nám aj celá jeho rodina, takže vždy po zápase ideme za ním
v domácom zápase on moc nechodí, raz za čas, ale po domácom zápase vždy sem ideme a povie nám pár slov k zápasu, ako to podľa neho bolo. Cieľ v lige na túto sezónu je aký? Uvidíme, budeme sa snažiť, aby to bolo lepšie ako minulú sezónu. Hlavne herne, aby sme boli lepší kolektív, aby sme hrali bojovnejšie, aby sme hrali presnejšie. Takže to určite budú ciele na túto sezónu.